pozerám. No, hej, no čo, darilo sa? No, teraz už keď začalo pršať, tak slabšie. Meno aké? Číslo si mal aké? 50 že 60? posledný. Priatka Michal alebo Miroslav? Áno, hej. Ja som Michal. 7 kg krmiva. 7 kg. Aké? Lebo tam reprezentujú, čo Slovensku reprezentujú. Tak pršalo? 12, 14 rokov. 6 kg. 6 kg meno? Meno. Pravil, 12. Zachúper. Prvý raz. Henry Zachúper. Netreba to dotrčiť, hej. Aké meno? To nie je vždy. Zákováči. Veľa, no to je veľa Boris. Pro 50-ky, 51, 52, 53, tak tak. Boris veľa, no? Tak sme takto sa písali. Počkaj, ešte povedzte aj tie dve mená, alebo po ochiste a potom Všetko na jedno. Všetko na jedno, ale musíme vás...